Domáci začali tento duel s úvodnou petorkou Porter, Lot, McGlashan, Rožánek a Harabín. Teraz práve Kerwan Lot ešte prihrával na perimeter. Teraz musia naši Iskry predviesť aj dobrú defenzívu. Sa im podarilo. Harabína prišiel na palubovku Šitu. Tam vidíme s číslom 4. No ale Vládi. Herel. Pri ňom Lot a Lot dokázal o 18. hodine. Začínali aj v Handlovej. Domáca Handlová vyhráva nad Komárnom 14-10 a taktiež stav vyrovnaných 16-16. Rožánek. Krásna rýchla. Má spoluhráča Valenca, ktorý ide do zakončenia cez Portera. Nebol úspešný. A samozrejme, na prvé víťazstvo v sezóne čaká aj Lučenec, ale ten mal iba jeden odohratý duel pred týmto na pôde Svitu. Lot si urobil priestor a radí s 8 bodmi. Lot. Samotený McGlashan. Počkal si na ten defenzívny doskok. Dostáva sa teraz cez Lendersa. Vyjadzuje na perimeter. Lot osamotený. Lot. Situácia, ale už sú ujednotení. V ťažkej pozícii zakončuje Celadi. Teraz možnosť na rýchly break pre domáci. Krásna akcia. Lot za 2 body. Žamek je dnes tvorcom 7 asistencií na jeho konte. Dal tomu 6 bodov. 2 doskoky. Okrem tých 6 body hostia 31%, domáci dokonca 40% na úspešnosť a Lot ju môže vylepšiť aj samotný.